som zvedavá, čo teraz poviete, lebo toto sa mi páči, ja táto téma. Ja som zvedavý, čo vy poviete. No, ja tak počúvajte. So štúdiom na vysokej škole sa nepochybne spája aj uvoľnenejší sexuálny život. Vedeli ste, že počet sexuálnych partnerov, ktorých vystriedate na výške, súvisí aj s odborom, ktorý študujete? Štúdii slovenského portálu Student Problems odpovedalo 5800 študentov na dve základné otázky, čo študujú a koľkých sexuálnych partnerov počas vysokej vystriedali. Najviac, teraz pozor, si užívajú študenti cestovného ruchu a obchodu. V priemere vystriedajú 7,7, to je také zaujímavé. 7,7 sexuálnych partnerov. V prvej trojke sa umiestnili projektanti a študenti marketingu. Paradoxne, na štvrtom mieste skončili teológovia v priemere so 6,6 partnermi. No a piatu priečku obsadili študenti manažmentu, nasleduje účtovníctvo, financie a až potom športová fakulta. Na poslednej 39. priečke s priemerom 2,95 partnerov skončilo chemické inžinierstvo. Do čerta, až teraz mi došlo, že sme študovali cestovný ruch. No. Nie, ale a kde sú umelecké smery? No, mňa by zaujímalo, že herci, 7,7. Nie, tá 0,7 by ma zaujímala, že ako mohla vyzerať. Treba chýba noha. No, asi nejako tak. A je tu pozoruhodné ešte niečo, že tu sa vôbec nehovorí o ženách totiž. Vystriedajú 7,7 sexuálnych partnerov. Ale to asi sa myslí, že... No, ako sa myslí? Citujem. Teológovia v priemere 6,6 partnermi. Tak, tam... Ti to vysvetlili v zápäti. To si dobrý príklad. No, to mi nie je jasné. Keď vravíš 7,7, tak toto je ma zaujalo, lebo predvčerom ja som mala 7,7. Narodky. Ale nie teraz, o tom som chcela. Najväčší milovníci sexu sú učiteľky angličtiny. Viem to od jedného môjho kamaráta, ktorý sa chystal do Ameriky a potreboval sa rýchlo naučiť po anglicky, tak oslovil jednu agentúru a tí mu dodali angličanku, ktorá ho mala po anglicky naučiť. A hovoril, zo začiatku to išlo ešte ako tak, niečo som sa naučila, ale postupom času stále opakovala tú istú vetu, ktorú som sa naučila, tam je na nič, a to je be careful, po slovensky, dávaj pozor, dávaj pozor. Olga, ale my sme žurnalistiku študovali, obidve. Ako to ty vidíš? No aký tam máte priemer na tej žurnalistike? No ja práve, že neviem, ale mňa to zaujalo. Mňa to zaujalo tá téma, tak ja som napríklad v tejto súvislosti fakt zavolala kamarátke svojej, spolužiačke, zo žurnalistiky, či si teda pamätá, že či by mi mohla vyzradiť, že koľkých partnerov mala, alebo frajerov, no, na vysokej škole. A ona mi napísala 9. A mňa to tak zaskočilo, lebo mi ona nepripadala vtedy taká, že 9. No tak som jej aj napísala 9. Hovorím, a ako, kedy, veď ja ťa aj poznám, aj sme na intraku spolu bývali, kedy, ja tomu nerozumiem. A ona mi napísala, ja som myslela, že sa pýtaš na strednú.